Bohatú históriu mesta Svätý Jur písalo aj vinárstvo. Okolo mesta sa už stáročia nachádzajú overené polohy vinohradov, na ktorých rastú kvalitné odrody viniča. Pod mnohými domami starého mesta sa nachádzajú staré klembové pivnice, v ktorých aj dnes pracujú zapálení vinohradníci a vinári. Spolu tvoria impozantný základ nielen slávnej minulosti, ale aj živej prítomnosti. V roku 2001 založil Peter Chovanec spolu s Jurom Krajčírovičom vinárstvo, ktorému dali príznačný názov Vínne pivnice Svätý Jur. Názov sa odráža od pochopenia sily a čara bohatej tradície vinohradníctva a vinárstva vo Svätom Jure. S Jurom nás od začiatku spájalo veľa vecí, bola to láska k vínu, láska k takej slobode a súkromnému podnikaniu a veľký rešpekt a úcta k Svätému Juru a k jeho vinárskej tradícii. V roku 2012 do vinárskeho neba odišiel spoluzakladateľ Juraj Krajčírovič a jeho miesto vo firme dnes zastáva dcéra Janka Krajčírovičová, ktorá od otca prevzala aj všetky jeho vedomosti o výrobe vína. Do firmy prináša poznatky, ktoré sú dôležité pre vznik jurských odrodových vín. Ja som sa k vinohradníctvu a k vinárstvu dostala vlastne cez môjho otca, Juraja Krajčíroviča. Tým, že všetko mi vysvetľoval, všetko ako funguje, ako treba sa správať k vinohradu, ako treba rezať vinič. Tie všetky roboty, ktoré s tým boli spojené, mi ukázal, mňa to celkom bavilo. A vždy, keď uzavrel sezónu, tak tam začali byť práce v pivnici. Ja som pri tom ostala až doteraz a toto by som chcela aj tak poďakovať môjmu otcovi, ktorý ma k tomu vlastne doviedol. Vízia firmy bola taká, že vyrábať víno maximálnej kvality. Dokonca zašlo to tak ďaleko, že Juraj Krajčírovič v jednom takom rozhovore povedal, že my by sme sa mali snažiť vyrábať víno najlepšie na svete. To bola veľmi silná veta, ktorá vo mne zarezonovala a jednoducho prešiel čas a začínala sa nová doba, že v podstate slovenské vinárstva začali prinášať medaily a dokonca prvenstvá z medzinárodných súťaží, ale čo bolo zaujímavé, aj naše vinárstvo postupne sa dostalo na takúto dráhu a vyvrcholilo to v tom, že firma začala získavať zlaté medaily aj na medzinárodných súťažiach a vtedy mi už bolo jasné, že tie slova toho Juraja sa naplnili. V čistom prostredí Malých Karpát a slnkom vyhrievaných južných svahoch sa viniču dostane viacej slnka. Kamenisto piesčitá pôda sa cez nej rozpáli ako piecka a hreje vinič tak, ako by rástol niekde v teplom Stredomorí. Viniču pomáha aj žulový podklad bohatý na minerály, ktoré sú základom k dokonalému rastu a úrode. My sme vinárstvo zamerané na výrobu vín s pôvodom. To sú vína, na ktorých etiketách sa dočítate, z ktorého vinohradu tie vína pochádzajú. Našou prácou je vstupovať aj do pestovania hrozna, alebo sami si to pestovať, ovplyvňovať veľkosť úrody, reagovať na vplyvy počasia, rozhodovať o dátume zberu a mať celý proces od pestovania až po predaj pod kontrolou a tak sa snažiť o dosahovanie čo najvyššej kvality. Zámerom vinárstva je ponúkať svieže biele vína. Takéto vína sú dorábané v nerezových nádržiach. Fľaškujú sa ešte mladé, aby k zákazníkom prišli s plným buketom ovocných a kvetinových vôní. V odrode Miller Thurgau objavíme jemné tóny muškátu i jablčok, v peseckej leánke vôňu sušených marhúľ, či vo Veltlíne vôňu a chuť hrušky. Rúžový alibernet
Vonia po drobnom lesnom ovocí, čučorietkach, malinách i jahodách. Ja mám rád Svätý Jur, tu je krásne prepojenie ohromnej tradície a histórie s modernou. Naše vinárstvo je tiež takým živým príkladom toho, že my pracujeme v starých historických pivniciach, na starých vinohradníckych polohách, ktoré sú vysadené viničom viac ako 800 rokov. A pritom používame na spracovanie hrozna a výrobu vína moderné technológie z posledných 10 ročí a toto prepojenie nás fascinuje. Práca vo vinohrade je celoročná záležitosť. Je to aj z toho dôvodu, že tie práce, ktoré si človek nespraví dopredu, už potom v tej vrcholnej sezóne už ťažko bude doháňať, alebo sa častokrát robia oveľa náročnejším spôsobom. V poľnohospodárstve existuje jeden termín, sa volá agrotechnický termín, to znamená, že vždy práce treba robiť do určitého obdobia. Vinárstvo je zamerané na výrobu odrodových vín. Vína vyrába z viac ako 15 bielých odrôd a viac ako 8 modrých odrôd viniča. Počas výroby vinárstvo dodržiava technologické postupy tak, aby z bobúľ vyťažili typické odrodové vône a charakteristické chute. Prispôsobujú aj šetrný bioprístup k pestovaniu viniča v okolitých vlastných vinohradoch. Jedno známe úslovie hovorí, že víno sa rodí vo vinici, iní zase to kvantifikujú, že 80% kvality vína pochádza z vinohradu. Ja osobne teda tomu neprikladám nejaký veľký význam, ale myslím si, že vzájomná spolupráca vinohradníka a vinára je určite veľmi dôležitá a rozhodujúca. Bez kvalitnej suroviny už nemôžno vyrobiť kvalitné víno. My teraz sa snažíme využívať najmodernejšie technológie aj vo vinohradoch, aj v pivnici. Ja si myslím, že aj tí naši predkovia pred 300 rokmi, ktorí robili špičkové vína, sa snažili na tú dobu využívať maximálne najmodernejšie technológie lisovania, spracovania hrozna a tá precíznosť pri práci by mala byť spoločná pre všetky naše generácie. Keď robíme odrodové vína, tak vyrábame ročne okolo 40 rôznych výrobných šarží, rôznych vín a z viac ako 20 odrôd. A pre nás je to objavovanie vôní, chutí jednotlivých odrôd. Snažíme sa o to, aby tie vína boli odrodovo typické. Aj keď je Svätý Jur tradične oblasťou na pestovanie bielých odrôd viniča, vinárstvo rozvíja aj pestovanie modrých odrôd a výrobu ružových či červených vín. Vinárstvo používa aj malé barikové sudy v objeme 225 litrov i veľké dubové sudy v objemoch 1500 až 1900 litrov. Vína takto uskladnené získavajú bohatšiu štruktúru vo vôni i chuti. Vo Frankovke modrej objavíte slivkové tóny obohatené vôňou dubového dreva. Nájdete v nej aj chuť kvalitnej horkej čokolády. Cabernet Sauvignon chutí po čiernom rýbezlí a má na pocit sladké vanilkovo-kávové tóny.
Teraz som si nalial Dunaj, tá známa slovenská odroda. Červené víno pobytom v drevenom súde len a len získala. Slamové víno sa vo vinárstve Vínne pivnice Svätý Jur vyrába od roku 2003. Inšpiráciou boli aj stredovekí Jurania známi svojím svetojurským samotokom. Vozili ho do takých miest strednej Európy ako Varšava, Berlín, Mníchov či Salzburg. Prírodné sladké víno je koncentrátom hroznových chutí a vinárstvo ho vyrába z odrôd Riesling vlašský, Veltlín zelený, Alibernet a Dunaj. Pri výrobe slamového vína potrebujeme mať veľmi veľký tím ľudí, keďže je to špeciálne víno, potrebuje aj špeciálne spracovanie a treba to veľmi šetrne obrať, to znamená do bedničiek to treba uložiť v minimálnej vrstve. Treba veľa ľudí na to, aby to naviazali na špagáty. Treba veľmi veľa ľudí aj na to, aby to potom zvesili dole z tých špagátov po tých 3 mesiacoch. Je to veľmi pracné. Zvyčajne z 1000 kg hrozna dokážeme vylisovať 150 litrov, viac nie. Výroba slamového vína vyžaduje špecifický výrobný proces s neurčitým výsledkom. Kritickou fázou je najmä sušenie strapcov hrozna. Po zbere sa najskôr nechá vyvesiť na minimálne 3 mesiace v dobre vetranom priestore, aby nesplesnivelo a správne sa vysušili bobuľky hrozna. Vtedy sa ukáže, či hrozno je dostatočne vyzreté a zdravé. Prirodzeným sušením sa postupne odparuje voda a zvyšuje cukornatosť. Po vysušení sa hrozno spracuje a nechá zrieť v súdoch až do záverečného fľaškovania. Je veľmi chutné, veľmi dobre sa pije a je to pre mňa osobne taká srdcovka. Slamové vína sú charakteristické jedinečnou jemnou ovocnou vôňou sušeného ovocia. V chuti môžu vystupovať tóny medu, citrusových plodov i jemná korenitosť. Vďaka svojim typickým vlastnostiam sú slamové vína vhodné aj na dlhodobé archivovanie. Vinárstvo Vínne pivnice je známe aj tým, že vo svojej ponuke má pestrú škálu odrodových vín. Každý si tu nájde svoje sorty. Od bielých cez ružové až po červené, či špeciálne, ako je slamové víno, ale aj nealkoholický mušt. Všetky produkty vinárstvo vyrába z kvalitných surovín, ktoré pochádzajú z čistého prostredia Malých Karpát. Vinárstvo sa pravidelne zúčastňuje prestížnych medzinárodných súťaží vín. Za svoje odrodové vína získalo množstvo ocenení. Sú medzi nimi aj také, ktoré si cenia najviac zo všetkých. Ide napríklad o ocenenia z francúzskej najprestížnejšej výstavy Biennales Internationals. Cena je za Miller Thurgau, Chardonnay, Rosé Alibernet, Veltlín zelený, Dunaj a Muškát moravský. Zaujímavé ocenenie je zo súťaže vo Švajčiarsku Mondial de Pinots z roku 2015 za rulandské biele. Vinárstvo má ocenenia aj z najväčšej japonskej súťaže Sakura Awards v Tokiu. Sú nimi zlaté medaily za Miller Thurgau a Hirschei Oliver. Dôležitou a veľmi zaujímavou súčasťou našej práce je prezentovanie našich vín zákazníkom, milovníkom vína, kde organizujeme veľké množstvo prezentácií, ochutnávok, zúčastňujeme sa festivalov a takto získavame priaznicov našich vín, ktorí sú nám často verní a z tých vzťahov vznikajú často osobné priateľstvá.
Zmyslom vinárstva vínne pivnice je mať celý proces výroby vína pod kontrolou. Od výsadby vinohradu cez pestovanie viniča, spracovanie hrozna, výrobu vína až po samotný predaj. Chcú s celým týmto procesom výroby vína žiť. Je to niečo, čo tu niekoľko desaťročí dozadu bolo prerušené. A chcú vinársku tradíciu vo Svetom Jure rozvíjať ďalej.